Ty voláš? Ticho. Čo robíš, že boli ste blízko, ale nevyšlo to. Kokot. Už voláš? Povedz mu metro, že Majo. vymeň si tú rúžovú košelu, lebo smrdíš jak kokot. Ticho, však nemôžem si to zatáčaš. Teraz? A keď? Zajtra? To čo robíš, že mi to nechce zavolať. Dáme do telefónu, máš oné. Jak sa to pojí? Vírus. Čo robíš? Voláš? Ticho. Ty buzeráč, kurva, je očka. 4 odpovede. Dočkaj ešte. Prodať. Dvakrát po 30 Ticho, už mám prepája. Už sa pripája? Daj hlas, Vymeň kokot. si tú rúžovú košelu, si buzerán. Haló? Vymeň si tú rúžovú košelu. Ty buzeráč! Ešte raz! Daj hlas, Paťo! Daj hlas! Hlas? To je dávkové. Trápna hlava. Trápna hlava, vyjebaná. Trápna hlava, preží. Trápna hlava, vyjebaná. Ticho, už je. Trápna hlava. Dobre. Dobre. Ty teplý kokot. Častomiera, viete čo, zase sme tu mali 4 hráčov.